V decembri vlaňajšieho roka získalo mesto viac ako 2 milióny eur na dostavbu kompostárne. Výsledný produkt budú môcť využívať aj Michalovčania. Po niekoľkých rokoch snaženia sa mestu podarilo získať nenávratný finančný príspevok s projektom Centrum pre zhodnocovanie biologicky rozložiteľného odpadu v Michalovciach. Z kohezného fondu a štátneho rozpočtu získalo finančný príspevok vo výške viac ako 2 milióny eur. Mesto ako spolufinancovateľ sa bude podieľať sumou 107 tisíc eur. Projekt kompostárne bol vytvorený paralelne s ďalším projektom, ktorý bol realizovaný v rokoch 2010 až 2011. Čiže paralelne sme pripravovali v meste dva projekty, jeden na separáciu a na zber odpadov a rozšírenie, čiže rozšírenie o práve zložku biologického rozložiteľného odpadu. A súčasne sme pripravovali projekt kompostárne, čiže výstavby, dostavby haly a výstavby kompostárne pre tú koncovku, pre spracovanie biologického rozložiteľného odpadu. Ten prvý projekt s názvom Rozšírenie a modernizácia triediacej linky sme už aj dávno ukončili, čiže prešiel na prvý krát. A v tom prvom projekte sme kúpili aj kompostéry v počte 1000 kusov, ktoré boli umiestnené pre ľubovolných záujemcov v rodinných domoch, ktorí o to prejavili záujem. Myslím, že ten záujem bol pomerne veľký a kompostéry sa určite používajú. Súčasťou projektu bolo aj zakúpenie nádob na zber biologicky rozložiteľného odpadu, ktorý je už tiež čiastočne v užívaní Michalovčanov. Tu sa však kvôli absencii konečnej zložky, teda kompostárne, vyskytovali problémy s uskladnením odpadu. Čiastočne tento problém riešili technické a záhradnícke služby zakúpením drviča. Separáciou mesto začalo už v roku 1995 a v tom istom roku vznikla prvá projektová dokumentácia práve na výstavbu kompostárne. Skelet haly stojí dodnes od roku 1998 a tá hala je nedostávaná, čiže fakt je to len skelet, strecha je už poškodená. A práve týmto našim projektom sme sa snažili tú halu dostavať, opláštiť, opraviť strechu a realizovať aj ďalšie prídružné stavby, ktoré sú potrebné k fungovaniu centra spracovania ako celku. V rámci nenávratného finančného príspevku sa teda bude riešiť dostavba haly, spevnenie plôch, kde bude kompost dozrievať, vybudujú sa prístupové komunikácie a najväčšia časť príspevku bude použitá na nákup technológie a obslužné zariadenia. Hlavnou technológiou je aerobný fermentor. To je vlastne taký kontajner, ktorý spracováva drevnú štiepku a vôbec v istej receptúre spracovávaný alebo rozmletý biologicky rozložiteľný odpad. Proces trvá 48 hodín a po homogenizácii a vysušení tohto kompostu tento kompost je dopravníkom dopravený na dozrievacie plochy, kde kompost vyzreje. Po istom počte týždňov tento kompost je hotový na spracovanie alebo na ďalšie umiestnenie alebo použitie. K dispozícii budú aj ďalšie rodinné kontajnery na biologicky rozložiteľný odpad. Okrem základnej technológie, kontajnerov, hákového nosiča, ktorý doteraz technickým službám chýbal, sa zakúpia veľké a malé traktory s prídavnými zariadeniami. Proces urýchli aj ďalšie nové zberové vozidlo. V meste bude umiestnených 25 veľkoobjemových kontajnerov na zber odpadu, teda trávy, suchého listia a konárov z verejných priestranstiev, zo škôl a zo škôlok. Ráta sa aj s odpadom od občanov, ktorí ho umiestnia v špeciálnych nádobách. Čiže je to obrovské množstvo odpadu. Tento aerobný fermentor je schopný spracovať až 2000 tón ročne. A mesto v istej ekonomickej štúdii odhaduje spracovanie 1800 tón biologicky rozložiteľného odpadu ročne. Projekt nielenže vyrieši niekoľko problémov naraz, ale bude mať pozitívny vplyv na životné prostredie a v konečnom dôsledku pomôže aj obyvateľom mesta. Jednak sa zníži podiel bioodpadu v komunálnom odpade, ktoré ide na skládku, čiže odbremení sa skládka. To je najpodstatnejšie. Podstatné je to, že ten bioodpad recykluje, recyklovateľný, čiže znova sa vracia do toho priestoru, odkiaľ bol vzatý. No, samozrejme, výhodou je aj to, že sa minimalizuje touto technológiou počet ľudských síl, čiže vlastne celý ten proces je automaticky bez ľudského zásahu a sú potrebné ľudské zdroje len pre manipuláciu s výsledným kompostom.
Výsledný produkt, teda kompost, bude použitý pri údržbe verejných priestranstiev obhospodarovaných technickými službami. K dispozícii bude aj obyvateľom mesta pre ich súkromné potreby. V nasledujúcich mesiacoch bude prebiehať proces verejného obstarávania, ktorý by mal byť vo finále začiatkom leta, kedy sa začne s výstavbou. Ukončenie stavby a sprevádzkovanie linky plánujú realizátori stavby v máji 2015.